Ešte raz vás všetkých vítam na dnešnej prednáške alebo prezentácii, ktorá sa teda venuje teórii, realizácii, lokalitám a stave na území dnešného Slovenska. Troška vás možno zarazí prvý obrázok, ktorý teda nie je zo Slovenska, ale je to teda významná protiosmanská benátska pevnosť Palma Nova v Taliansku, 9 cípa, veľká, dodnes existujúca, veľmi zachovaná. A vzhľadom na to, že veľmi pekne na nej vidno vlastne celý ten systém tej pevnosti, tých bastionov, tých ravelínov medzi bastionmi a tak ďalej, s tým tzv. Kolíšťom alebo glacis, ktoré je na okolí, kde si môžete predstaviť, aké veľké územie vlastne takáto pevnosť a hlavne to okolie zaberala. Budeme to potom ešte v tých nejakých teoretických týchto ukážkach vidieť, že ako vlastne sa budovala takáto hviezdicová geometrická fortifikácia tedajšej doby. Vývin ranovekej výstavby pevnosti je teda spojený s tzv. Vojenskou revolúciou, ktorá vzniká okolo roku 1500 s rozvojom stále častejším používaním zdokonalujúcich sa palných zbraní. Podľa legendy bol pušný prach vyrobený mníchom Bertoldom Schwarzom, ktorého môžete tu vidieť na obrázku, kde v roku 1380, ktorému mu to mal našuškať sám diabol. Ako vieme však, pušný, respektíve čierny prach prišiel z Číny cez arabské krajiny do Európy a v Európe bol zdokonalený. Práve správnym pomerom liatku, uhlia a síry v pomere zhruba 75 ku 13 a 12 percentám a v podstate k explózii prášku tá vychádzala zo spontánnej objemovej a tlakovej rozpínavosti spôsobenej okysličením síry a uhlia a z liatku uvoľneného kyslíka. Takže zvládnutie tohto procesu vlastne prinieslo tú možnosť čoraz kvalitnejších palných zbraní a v približne od polovice 15. storočia sa v podstate konfrontácia pri vedení vojny orientovala práve na dobíjanie opevnených miest a tam boli dôležité práve palné zbrane. Menej sa už v tom čase bojovalo na otvorenom poli. Karol VIII, francúzsky král, pri svojom ťažení v Taliansku roku 1494 zo sebou priniesol 40 kanónov, a ktoré v podstate všade, kde prišiel, tak rozstrieľali vtedy ešte stredoveké a relatívne tenké a vysoké hradby talianských miest. To spôsobilo, že sa teda v Taliansku mestské štáty, ktoré boli veľmi bohaté a samozrejme na svoj majetok dbali, sa snažili teda proti tejto deštrukčnej sile kanónov niečo vymyslieť. A teda sa začala hľadať rovnováha medzi útokom, teda toho delostrelectva a obranou, rozšírením vlastne pevnosti a pevnostných štruktúr. Čiže v prvej rade hrúbky múrov, čo sa teda najlepšie dosiahlo navršením zeminy za múrmi, čím súčasne vznikla platforma na postavenie diel a ďalších palných zbraní. Vzhľadom na to, že to dielo malo nejaký spätný náraz, tak po vystrelení tak bolo potrebné mať za sebou dostatok priestoru pre to dielo. Preto vlastne keď si zoberete napríklad túto Filakovský hrad, tak práve tá horná časť je ešte tá, nazvime to, stredoveká, tá teda najvyššie položená. Okolo polovice 16. storočia potom pribudla tá nižšia, ten stredný, tak povediac, hrad, ktorý pracoval so starším typom opevnenia, tzv. Batériových veží a vlastne až tá spodná časť potom je tá moderná pevnosť toho bastionového typu, ktorá podľa modelu bola, teda ten model bol vytvorený podľa nákresov tejto pevnosti okolo roku 1670, čiže už relatívne veľmi neskorá modernizácia tohto hradu. Dielové postavenie, teda tie batérie museli byť samozrejme skryté pred útočiacou palbou, na to sa potom práve preto sa vymysleli tie bastióny, to si tiež ešte ďalej potom povieme.
A samozrejme tie diela súčasne umožňovali obranu predpolia pevnosti a bezprostredný priestor medzi jednotlivými baštami, čiže ten priestor kurtiny. Katalizátorom a hlavným iniciátorom vývoja, či skôr použitia bastionových pevností v Uhorsku boli osmansko-uhorské vojny. Väčšina pevností však pokulhávala za stavom a teóriou vojenskej vedeckej literatúry. Možno súčasne povedať, že vývoj pevnostnej architektúry bol akýmsi väčšine oneskoreným zápasom proti stále zlepšujúcej sa efektivite a modernizácii palných zbraní. Obranný systém bol vybudovaný pod vedením Dvorskej vojenskej rady Hofkriegsrat, založenej v roku 1556 vo Viedni a na základe rozsiahlych zmien v rámci obranných opatrení nariadených v roku 1560 po Drinopolskom mieri. My tu máme aj práve jedného z účastníkov toho vyjednávania tohto Drinopolského mieru, alebo teda mieru v Edirne. Máme tu portrét biskupa Antona Vránčiča, ktorý sa podielal na tejto dohode. Tu je vlastne mapka, ktorú sme prebrali ešte z našej výstavy Renesancia z roku 2009. To bola mapka, ktorú dokumentoval Géza Palfi, vlastne vtedajšie rozšírenie Osmanskej ríše do strednej Európy. Čiže máte tam zachytené aj teda pevnosti, aj mesta, ktoré boli v rukách Osmanov, to je tá sivá časť, a potom teda okolo všetky tie pevnosti a mestá kráľovské, uhorské, ktoré teda ostali v rukách potom už Habsburgovcov. Tam si môžete prečítať v podstate, aká bola teda tá situácia, že tam Jan Zápolský a Ferdinand I. Habsburský bojovali o uhorskú korunu a teda v roku 1541 po úmrtí Jana Zápolského a obsadení Budina v podstate Ferdinand preberá Uhorské kráľovstvo do svojich rúk a vlastne až do ukončenia Rakúska a Uhorska vlastne Habsburgovci ovládajú toto územie. Územie bolo rozdelené na 6 pohraničných kapitanátov, ktorých prirodzenými hranicami boli najmä samozrejme rieky. Tie boli vždy veľkou prekážkou a tak ďalej. Nakoniec aj Bratislava v podstate veľmi nebola atakovaná osmanskou armádou, aj keď tiahla na Viedeň a tak ďalej, tiahla po pravom brehu a vlastne do Bratislavy sa veľmi nepúšťala. Nebolo veľmi ani prečo. Vo všeobecnosti teda rieky, malé toky boli teda ťažko prekonateľnou prírodnou hrádzou a teda platnou súčasťou hraničného obranného systému. Pre zadunajské územie Transdanubien boli dôležité kapitanáty Kanižský, Rábsky, opačne predunajské ľavobrežné územie, čiže to tzv. Cisdanubien, ležiace severne od Dunaja, s banským tzv. Dolnouhorským kapitanátom, rozprestierajúcim sa od Prešporka až po Gemer a s centrom najprv v Leviciach, kým sa teda nepostavila pevnosť Nové Zámky. A od roku, to bolo od roku 1589, a napokon tzv. Hornouhorský kapitánát s centrom v Košiciach. Košice boli v podstate jediné také typické vtedajšie Festungsstadt ako pevnosť, mesto pevnosť, pretože aj v Bratislave sa si tento titul ako keby prislúchal, ale v Bratislave okrem nejakých modernizačných prvkov, ale skôr ešte stále budovaných na stredovekých hradbách k veľkým nejakým zásadným prestavbám, tak ako sa napríklad udialo v Košiciach, nedošlo. Práve napríklad kvôli rieke Dunaj. Kým prišli talianskí architekti a teda moderná fortifikačná architektúra bastionového typu na Slovensko, alebo teda do Uhorska, tak vznikali tzv. Prvé rondely. To boli okrúhle batériové viacpodlažné veže, kruhové bašty chrániace takmer celé okolie pevnosti, mali však svoje nedostatky, alebo vytvárali v určitých momentoch mŕtve uhly, ktoré práve tá bastionová architektúra, budeme potom neskôr vidieť, vedela pokryť. Tento systém vydržal a sa používal nielen celé 16. storočie, ale aj v 17. storočí. A tu máme jednu práve ukážku, ktorú máme aj tu na výstave. Je to v podstate rondelová architektúra, ktorú
v teoretickom traktáte popísal Albrecht Dürer, významný nemecký renesančný maliar, architekt, proste renesančný človek. Je známy jeho traktát Etliche Unterricht zu Befestigung der Stadt, Schloss und Flecken z roku 1527. A bol to vlastne prvý traktát, ktorý o vojenskej architektúry v nemeckom jazyku. A Albrecht Dürer venoval tento traktát v podstate v roku svojej smrti Ferdinandovi I. A v podstate aj ako príklad na obranu proti Osmanom. A v tom čase sa samozrejme už boli postavené na území Uhorska niekoľko významných pevnostných moderných štruktúr, a to bol napríklad Barbakán v Košiciach, ktorý ešte vznikol za kráľa Mateja Korvína. V Budine rondel takisto za Mateja Korvína postavený, ktorý slúžil vlastne celú dobu ešte aj pre Osmanov, keď boli v Budine. A to bola tzv. Baluardo de Italia, alebo aj Bollwerk nemecky povedané, ktorý nielen teda poukazoval na modernizáciu obrany Budinského hradu proti palným zbraniam, ale aj teda poukazoval na pôsobenie vzhľadom na ten názov Baluardo de Italia, na pôsobenie talianskych majstrov podielajúcich sa na jeho vzniku. No a v našom prostredí sa objavila toto rondelové opevnenie. Máme ho zachytené na tom videu, ktoré si môžete pozrieť, alebo ste videli určite, pokiaľ ste boli na výstave. A to je teda rondelové opevnenie, ktoré v zásade, keď si uvedomíte spätne, keď dám tento obrázok a túto hornú časť, keď si pozeráte a pozrete si na pôdorysy Trenčianskeho južného opevnenia, tak vidíte, že ide v podstate o takmer 1:1. Netvrdím, že Albrecht Dürer bol architektom alebo ideovým, skôr je teda ideovým nejakým otcom teda tohto opevnenia. Je aj problém, že kto vlastne postavil toto opevnenie. Že či to bol už Ferdinand I, ktorý dobil Trenčiansky hrad od Jana Zápolského v tom zápase o korunu, a práve v tom roku 1528, a následne hrad dal opevniť, modernizovať, a je možné, že práve použil tento Dürerov traktát a dal postaviť toto južné opevnenie hradu. Vidíte to na grafike na tej ľavej strane. Potom je tu takýto model, myslím práve aj z Trenčianskeho hradu, keď sme boli na našich výjazdoch sa tam pozrieť. Takže vidíte zase tu na túto časť. A máme to veľmi dobre zdokumentované aj na tom videu, čo robil kolega Juraj Starovecký a teda náš tím fotografov a kameramanov. Čiže tam máte krásne zábery aj z vrchu práve na tú štruktúru toho opevnenia. Naozaj by sa dalo povedať, že je to typické Dürerovské opevnenie. Je možné, že vzniklo až v 30. rokoch, keď sa hrad dostal do rúk Alexa Turzu, ktorý to dostal vlastne od Ferdinanda I. Väčšina zápolských majetkov prešli do ruky Turzovcov v tom čase. Čiže je dosť silne pravdepodobné, že sa inšpirovali teda traktátom Albrechta Dürera. Ďalší záber. Dostávame sa teda k tej teórii. Za vynálezcov 5-bokého bastiónu, ktorý má teda samozrejme 5-boký podorys, sa považujú bratia Giuliano Antonio da Sangalo a Francesco di Giorgio Martini, ktorí systém prezentovali v diele Architettúra civile e militare v Benátkach už medzi rokmi 1470 až 90, ale v praxi ho použil prvýkrát až teda Michele San Micheli pri budovaní opevnenia miest Alessandrie a Verony. Veronské opevnenie stojí dodnes, to bolo realizované približne v 30. rokoch 16. storočia. Vychádzali samozrejme títo talianskí architekti z antickej vitruvianskej tradície, z princípu konštrukčnej pevnosti a odporu firmitas, účelnosti utilitas, a to estetické hľadisko venustas bolo potlačené, respektíve minimalizované, minimalistické. Ešte k Sangalovi možno toľko, že Giuliano Sangalo vytvoril taký skicár kresby, ktoré
v roku 1902 kriticky zhodnotil Cornelius Fabrici. A Cornelius Fabrici je zaujímavá postava z našich dejín konzistorických, tak povediac, v podstate neznáma. Cornelius Fabrici bol v podstate stavebný inžinier, ktorý študoval v polovici 19. storočia v Budapešti, teda vo Viedni a potom následne v Curychu. A najprv sa vrátil do Uhorska, kde teda pomáhal pri výstavbe železnice na Gemery a podobne, aj potom v Sedmohradsku čiastočne, ale nakoniec skončil v Nemecku a začal sa venovať talianskej renesancii a medzi inými písal o Brunelleským, písal o Sangalovcoch a tak ďalej. Takže je to jeden z prvých rodákov z Popradu. Rodina Fabrici pochádza, ktorý teda ako konzistorik pôsobil teda v Nemecku a venoval sa talianskej architektúre a teda renesancii ako takej. Architekti tej doby taliansky sa teda inšpirovali aj samozrejme ďalšími významnými teoretikmi, ako bol Antonio Averlino zvaný Filaret, ktorý vo svojom traktáte o architektúre rozpráva o stavbe fiktívneho mesta Sforcinda, ktorý tu môžete naľavo vidieť, a ktorý teda plánuje ako oktogonálny centrálny mestský komplex s radiálnym systémom ulic ako teda ideálne mesto renesancie. V ňom sa takmer neobmedzene opakujú a radia identické typy domov. Kto možno bol v niektorých lokalitách, ako je napríklad v Augsburgu vo Fugeraj, alebo v Kodani, v niektorých tej pevnosti kráľovskej v Kodani, tak tam vidíte ešte vlastne všetky tieto objekty, v podstate to ako keby ste išli do 500 bytov tu v Bratislave. Veľmi podobná architektúra. V podstate tie stavby mali byť samozrejme finančne ani architektonicky nemali byť veľmi náročné. Išlo o to, aby to bolo čo najjednoduchšie a v podstate sa tam implikujú náznaky funkcionalizmu. Ďalšou inšpiráciou staviteľov bol traktát. Máme tu teda aj ukážku, ako môžete vidieť, Giorgio Vasari, ideálne mesto. Toto je nemecký Freudenstadt, čiže z roku 1600 približne model ideálneho renesančného mesta v nemeckých, teda záalpských krajinách, tak povediac. A potom máme ďalšie ukážky práve ďalších významných teoretikov, ako bol práve napríklad, teda najprv spomeniem Niccolu Tartaglia, Nová sciencia z roku 1537, kde sa teda koncepcia stavby pevnosti je teda určovaná delostrelectvom, keďže on sa venoval balistike, čiže kde vlastne hlavným poznatkom bolo zabrániť delostrelectvu preniknúť do pevnosti a teda poznanie správne uplatnenie a narábanie s geometriou tvarov telies a okolitej upravovanej krajiny, či už v rovine balistiky alebo teda v inžinierskom staviteľstve bolo tým, čo malo zabrániť teda prieniku toho nepriateľa podporeného delostrelectvom. Medzi najvýznamnejších teoretikov patril, máme ho tu uvedeného, je Francesco de Marchi, ktorého architektúra Militare Libri 3 z Bresčie z roku 1565 je najrozsiahlejším kompendiom 16. storočia na túto tému. Zastával názor, že pre plánované pevnosti je rozhodujúci vojak so skúsenosťami v delostrelectve. V spolupráci s ďalšími profesistami navrhuje vybudovať nedobytné a pekné pevnosti, takzvané, preberám v stredoveku terminológiu pulchrum fortitudo, teda ideál opevneného sídla od neskorého stredoveku, čím teda dáva do rovnováhy nielen funkčné, ale teda aj to estetické hľadisko v podstate ako jeden z prvých, lebo tí ostatní naozaj tú estetiku potlačali. Dostávame sa teda k samotným talianským fortifikačným školám a teda k samotnému bastiónu. Takisto máme na výstave teda vystavené tieto modely niektorých týchto manier pevnostných, konkrétne od Adolfa von Zastrov, ktoré boli vlastne už takým ako keby dejepisom týchto modelov a boli ponúkané pre kadecké vojenské školy do knižníc. Tých modelov bolo niekoľko, boli uložené v špeciálnych skrinkách a tak ďalej a vlastne bol k tomu samozrejme tiež nejaký teoretický traktát.
My sme si teda požičali konkrétne z Raštatu niekoľko teda týchto modelov práve tých pevností alebo teda tých typov opevnení, ktoré sa u nás v našej oblasti uplatnili. V spodnej časti môžete vidieť tzv. Starotaliansku školu a v hornej časti, aj keď to tiež úplne nesedí, lebo aj tie bastióny s tými ušami zatočenými sa ešte aj v starotalianskej škole využívali, ale naozaj tie prvé boli takéto veľmi široko koncipované tie bastióny a vlastne neplnili celkom tú funkciu, ktorú mali, čiže tú flankovaciu streľbu, pretože tie batérie boli, ktoré sú tu v týchto miestach, dielové boli tak hlboko zasnuté a tie krídla boli také dlhé, že vlastne tá možnosť ostreľovať túto stranu, tú bočné líco tej proti vedľajšieho bastiónu vlastne nebolo možné a to bol hlavný princíp, že na tých bastionoch sa dali postaviť diela tak, aby vedeli strieľať z každej pozície a chrániť nielen teda to predpolie tej pevnosti, ale vedeli sa aj bezprostredné okolie tej kurtiny, ktorá spája teda tie dva bastióny dohromady. K samotnému bastiónu tu máte také schémy a jedna tu vidno teda ten typ, že ten starší typ rondelový alebo baštový, kde sú tie mŕtve body, ktoré sa dali teda, že keď ste sa dostali pod baštu, tak už ste boli chránení vlastne, lebo vás už tie projektily nezasiahli z tých vedľajších bašt a v tom bastionovom systéme vpravo je vidno, že je to tá špica, ten hrot toho bastionu je absolútne chránený, nevytvára tam žiadne hluché miesto, takže to bol vlastne základný princíp tohto systému. Tu je potom v takej 3D forme tie hlavné body toho bastionového opevnenia. Ja to teda skúsim prečítať, aby som nekoktal. 5-boký bastion umožňoval postaviť diela na viaceré teda strany a nimi ostreľovať útočiaceho nepriateľa. Išlo o hrotovú baštu s 5 stranami s lícom pas, krídlom, respektíve bokom flank a ušnicou orilon, to je vlastne buď tá zatočená, alebo by bývali aj bez ušnice, ako je tam naznačené, alebo mali pravouhlu tú ušnicu a za ňou schovanú teda tie batérie dielové. Tieto boli spojené s rovnakým bastionom pomocou mohutného drevozemného valu, tzv. Kurtinou. Tá bola potom samozrejme obmurovaná z lícovej strany a na opačnej strane takisto tak kamenným alebo tehlovým múrivom a doplnená na prednej strane širokou priekopou. Bočné krídla bastióny boli zalomené, respektíve utiahnuté a na takto vytvorenom priestore vznikli otvorené dielové batérie, ktoré sa neskôr uzavierali a odvetrávali sa ako také kazematy. Chránené boli bočným telom, teda respektíve krídlom tým orilonom takzvaným, čiže vlastne boli schovaní za tým orilonom a vedeli teda ostreľovať plochu povedľa kurtiny a vedľa teda tej bočnice vedľajšieho bastiónu. A samozrejme ostreľovali aj tú plochu pred sebou, to tzv. Kolište alebo glacis. To kolište, ako vidíte, je tu takto naznačené, čiže samotná tá pevnosť bola ako keby skrytá, pretože ten terén bol upravovaný, to bolo až 300 až 500 metrov, bolo okolo pevnosti, bola nie že rovina, ale bola upravený terén, kde vlastne postupne sa ten terén zdvíhal, že vy ste z tej pevnosti videli len tretinu v podstate, hej, čiže keď sa približovalo to vojsko, tak videlo len vlastne ten parapet, ten tablet a tú kordonovú rímsu a čo si ešte pod ňou, tú skarpu, teda to líce tej pevnosti, kde potom ešte bola teda tá priekopa, ktorá bola buď teda napúšťaná vodou, alebo prípadne ostávala aj suchá, záviselo od toho, jak ďaleko bola nejaká rieka v blízkosti teda pevnosti a tak ďalej. Tá šírka tej pevnosti, to je veľmi dôležité, lebo budeme potom vidieť podobné štruktúry, ktoré ale nemajú túto hĺbku a šírku a vlastne išlo o to, že keď aj prerazili ten kamenný plášť toho bastionu alebo tej kurtiny, tak sa v podstate ten projektil zapichol do drevozemného valu, ktorý bol za tým plášťom umiestnený, čiže v podstate nedošlo k žiadnemu veľkému poškodeniu. Takže toľko k takej tomu, ako vlastne tá štruktúra toho bastionu
tej bastionovej toho systému, ako vlastne vyzeralo. Samozrejme, že okolo pevnosti boli potom tzv. Kryté cesty, to je ten chemin couvert a rôzne miesta na to Place d'Armes, kde sa také zhromaždiska, kde sa teda to vojsko zhromažďovalo, lebo pevnosť nebola len obranná, ale bola ako keby útočná, že z tej pevnosti vedeli veľmi rýchlo cez tzv. Poterny, to boli zase väčšinou v strede tej kurtiny, tu na to máme s bránou, ale bývajú aj samostatne, že kde nebola brána, tak bola tzv. Poterna, čiže taký podjazd alebo prejazd cez tú širokú hradbu. Stadiaľ vedeli smerom do priekopy vybehnúť vojaci, zhromaždili sa na tom zhromaždisku a odtiaľ vlastne vedeli ostreľovať prichádzajúcich vojakov, ktorí teda chceli šturmovať pevnosť a prípadne sa potom zase rýchlo vedeli stiahnuť naspäť, čiže mala tá pevnosť aj teda význam nielen, že by sa bránila, ale vedela útočiť. Nakoniec máme tu na výstave aj grafiku, kde je zobrazená smrť generála Bucquoy, ktorý pri Nových Zámkoch takto zahynul, že vlastne pri rekognoskácii terénu ho spozorovali z pevnosti, vyrazili s rýchlou jednotkou niekoľkých jazdcov a vlastne ho obklúčili a zabili na mieste. Takže významný generál, ktorý vlastne porazil české stavy pri Bielej hore, v podstate zomrel potom na boiskách uhorsko-osmanských vlastne takou relatívne, nazvime to, že potupnou smrťou. Žiadne veľké víťazstvo, nič sa mu nedoprialo na našich poliach, ale bitevných, ale v podstate zahynul celkom bežnou smrťou. Takže v tom čase vznikajú samozrejme rôzne formy bastionových pevností, 4, 5, 6 a viacboké. Najbežnejšie pevnosti v Uhorsku boli štvorboké, vzhľadom na to, že výstavba viac uholných 5-6 bokých pevností hviezdicových bola náročná. To si ešte tiež potom povieme, že prečo. Takže tu je pár ukážok, aké typy 5 boka, 6 boka a tak ďalej pevnosť teda vznikali. Vidíte to predpolie tej pevnosti s tými ravelinmi. To sú tie trojuholníkové tvary medzi bastionom a kurtinou, alebo teda medzi dvoma bastionmi a kurtinou, ktoré zvyšovali bezpečnosť tej kurtiny, chránili ju teda ešte viacej. V rôznych obrazoch sa objavujú, máme to aj tu na tom obraze vzadu, také náčrty pevnosti, ako ich rôzni stavební inžinieri a šlachtici si zakreslovali pri svojich aj kavalierských cestách, o tom ešte niečo si povieme. To rozšírenia vývin bastionových pevností v Uhorsku v podstate zabezpečovali realizácii mestského opevnenia Viedne, ktoré bolo akože najdôležitejšie, čiže samozrejme cisár si najprv postavil opevnenie okolo Viedne, významné a zabezpečovali teda talianski vojenskí architekti, ktorí boli pozývaní napríklad z Medičiovského dvoru a tak ďalej a volali ich Fabricarium Magistri Ingenarios Magistros qui Fabricas. Boli samozrejme platení cisárskym dvorom a pôsobili pri vybudovaní obranej hraničnej línie od Jadranu až po Sedmohradsko. Ale ako som spomínal, najdôležitejším takým typom v Uhorsku bola tzv. Palánková drevozemná pevnosť. Boli to také nestále temporálne pevnosti stavané pri sútokoch riek, pri prechode cez rieky a tak ďalej, čiže chránili to predpolie mostov a podobne. A tie boli najbežnejšie, takže tu je takáto ukážka takejto palanky, ktorá v podstate, ako vidíte, bola len vlastne drevozemným a niektoré boli omietané, niektoré ani omietané neboli, ale v zásade plnili celkom dobre svoje služby. No a u nás veľmi dôležití architekti, ktorí sa objavujú prvýkrát na našom území, ešte predtým, než sa postavili Komárno a Nové Zámky, alebo teda v čase, keď už sa stavalo Komárno, ale tie ostatné pevnosti ešte nie, tak bol napríklad Sigismondo de Prata de Pisa, ktorý sa podielal na modernizácii Jágru, čiže ešte teda pevnosti na dnešnom Maďarsku, ale teda hlavne v Leviciach, to si tiež ešte potom k Leviciam niečo povieme.
Potom samozrejme bratia Ottavio a Giulio Baldigara, ktorí teda boli hlavnými strojcami nových zámkov, ktoré sa teda stavali v roku 1573 až 80. A potom Francesco Ferrabosco, Giulio Turco, Carlo Tetti, ktorí teda sa podielali na pevnosti Komárne, ktorá vlastne bola, dá sa povedať, prvou talianskou, teda fortifikačnou architektúrou talianskeho typu renesančného. Stavala sa v roku 1546 až 70, kedy bola prerušená vzhľadom na to, že sa vydlial Dunaj a poškodil výrazne teda pevnosť, takže sa muselo viackrát, nielen vtedy, ale ešte potom niekoľkokrát opravovať práve kvôli vysokej vode Dunaja a váhu. No a napríklad Giulio Ferrari vo Zvolene, to si potom tiež ešte ukážeme. U nás pôsobil, sa tu potom od 100 rokov neskôr pohyboval ešte Giuseppe Priami pri Leopoldove a aj teda v Bratislave na Červenom kameni staval, ale také troška vymyslené opevnenia, ktoré boli ťažko realizovateľné. Nakoniec sa spomína, že mal teda plánovať aj teda Leopoldov, ale v konečnom efekte ho staval Friedrich Ungar v rokoch 65-69. To je aj teda na bráne Leopoldovskej napísané ten dátum, ale ten dátum bol taký oficiálny dátum ukončenia pevnosti 1669, ale reálne sa stávalo ešte ďalších 5 až 10 rokov. To platilo takmer pre všetky pevnosti. Napríklad nové zámky nemali dostávané práve tie ravelíny, ktoré chránili tie kurtiny a vlastne to bol jeden z hlavných dôvodov, prečo asi pevnosť Nové Zámky v tom roku 1663 padla. Dôležitým pre uplatnenie vývoja a výstavby moderných pevností bol vynález a rozšírenie plsteného papiera, a to, ktorý sa teda tak viacej rozširuje v 15. storočí a podobne ako pušný prach sa dostal teda ku nám z Číny a bol teda hlavným nosičom a médium záznamu a lacným nástrojom na rýchlu realizáciu skíc, plánov a navrhovania architektúr, ktorý bol doplnený a ilustrovaný aj pomocou jednoduchých modelov, umožňujúcich pochopiť staviteľom i stavebníkom zamýšľané pevnostné systémy. Súčasne sa na papieri dali v netlačenej forme, v podstate a časom samozrejme aj v tlačenej forme, publikovať a vydávať teoretické traktáty a viesť odborné diskusie o výhodách a nevýhodách tejtorej maniéry, teda pevnostnej školy, a prehlbovať tak navzájom tie teoretické vedomosti. Toto je výrez z obrázku práve takéhoto nejakého buď teda kartografa alebo vedutára, alebo teda aj konkrétne stavebného inžiniera, ktorý zakresluje na kopečku pred hradom Filakovo, v podstate hrad Filakovo a teda vedutu mesta Filakovo a pevnosti. Takže tak nejak asi tí takto vyzerali, chodili s tými listami papierovými a teda zakreslovali tú buď realitu, alebo častokrát, a to ešte o tom budeme hovoriť, aj navrhovali tie vylepšenia, ktoré sa potom ani častokrát nezrealizovali. Takže toľko. No a to potom teda vznikajú prvé takéto nákresy. Toto je konkrétne nákres, ktorý tie plány, respektíve to ešte vám poviem, ale dnes zachované a na výstave, aj tu na výstave prezentované plány a výkresy či grafiky zobrazujú tie veduty a udalosti, dobíjania a oslobodzovanie pevností, sú alebo prevedené plány alebo reprezentatívne už kopírované výkresy návrhov, čiže predložené zadávateľom stavebníkom. Častokrát sa jedná o plány urobené nie in situ, čiže na mieste, bez znalostí získaných teda na mieste a urobené podľa skutočného stavu a rozmerov a tak nie sú v žiadnom prípade úplne exaktné a hlavne teda z hľadiska dnešného poznania. Buď sa teda jedná o varianty existujúcich a častokrát nedokončených pevností, regulujúce a vylepšujúce realizované stavby, alebo ako ich môžeme chápať ako môžeme ich chápať aj ako zlepšujúce návrhy, ktoré sa ale nikdy takto ani na mieste neboli diskutované. Čiže mnohé z tých, ktoré budete aj ďalej ešte vidieť, vlastne nezodpovedajú ani tej realizácii v tom čase, ani súčasnému stavu. Čiže niekde sa to minulo ako keby tom účinku, hlavne z hlavné hľadisko nerealizácie týchto stavieb boli financie, bol nedostatok pracovných síl.
Toto je výkraj z starej a novej novozámockej pevnosti, ktorá, kým teda zanikla tá stará, tak sa už začala stavať tá nová, tá 6-boká pevnosť. Je to kresba, už vlastne kópia kresby rodiny Anielini, ktorí boli tiež pozvaní v 60. rokoch nielen robiť kartografiu územia, zaznamenávať teda územie, mapovať územie, ale zároveň, kde sa dostali, tak mapovali aj jednotlivé pevnosti, vylepšovali ich a tak ďalej. Čiže máme veľmi slušne zachované návrhy týchto pevností, ale ako som poznamenal, väčšina z nich sa celkom takto, ako ich oni zakreslili, nezrealizovala, alebo ich samozrejme zachytávali v nejakej fáze tej obnovy alebo modernizácie a potom už samozrejme o ďalších 50 až 100 rokov sa to dorábalo, čiže už to samozrejme oni neboli ako schopní ho obsiahnuť. Pôvodne inžinieri, prípadne teda architekti, boli počas 16. a 17. storočia vyšpecifikovaní ako teda vojenskí stavební majstri. V tomto spomeniem teda tú vojenskú rodinu inžinierov a kartografov Anielini, Natale, Nicolo a Paolo, pričom ten Nicolo bol zaujímavý, myslím, že Nicolo to bol, ktorý bol zaujímavý aj z toho hľadiska, že jednu dobu bol v Pukanci umiestnený a zakreslil aj teda mestské opevnenie Pukanca a v tom roku, keď sa tam pohyboval, aj zomrel, čiže je možné, že dokonca zomrel na území Uhorska, respektíve možno aj tam priamo v Pukanci. Tie ich Atlanty sa potom veľmi rozširovali, lebo tá vojenská rada vo Viedni, dvorská rada, ich samozrejme rozširovala a oni sa teda dostali potom vo viacerých verziách, ešte aj v 17. storočí, v podstate o 100 rokov ich prekreslovali, čiže už aj to znamená, že mnohé tie pevnosti ani vtedy neboli postavené, alebo boli postavené všelijako a viac menej sa vychádzalo z nejakých predstav, ktoré vlastne zakreslili oni ešte v 60. 70. rokoch 16. storočia a bežne sa aj mapy, aj tieto plány pevnosti využívali ešte o 100 rokov neskôr. Ďalší významný majster, ale tentokrát nie talianskeho pôvodu, ale nemeckého, bol Daniel Špeklin, takisto ho tu máme zastúpeného na výstave, ktorý teda vypracoval, ja tu ešte mám ukážky aj mapovania, teda Anieliniovcov, takže pardon, trošku som preskočil. Takže tu nám máte Žitný ostrov, hej? Takže tu máte Dier alebo Ráb, tam je Mošoň Maďarovár, tam je potom Komárno a vidíte, ako bol aj ten Dunaj vtedy rozdelený na rôzne toky a sútoky a podobne, ramená, takže to je jedna z ukážok Anieliniovskej. Tu máme zase mapu banských miest, čiže vľavo nad tou Orlicou je, alebo teda v stred nad ňou je, teda vľavo je Ostrihom, na pravej strane Kokran je teda Štúrovo alebo Parkaň a tam potom mať ďalšie Komiatice, Šurany, vľavo, hej, a tak ďalej, rieka Váh, rieka Hron a tak ďalej, Nitra, Zvolen, Banská Bystrica a ďalší Divín a viaceré Čabrak a tak ďalej. Čiže tieto mapy sa potom ešte, hovorím aj o 100 rokov, troška v vylepšenej forme, ale v podstate stále sa veľmi akože kopírovali, čiže naozaj tí Taliani boli geniálni v tom. Zároveň tu vidíte tú červenú časť územia, ktoré bolo v rukách Osmanov, čiže tá červená znamená, že to je v rukách Osmanov. Tu máme Rímavskú Sobotu napríklad zachytenú, ktorá bola v tom čase teda v rukách Osmanov. Ďalšia tu sú potom ďalšie mapky, toto je napríklad na Malom Dunaji, také menšie tiež od Gúty, tuším, až smerom ku Komárnu, menšie pevnosti a tak ďalej. A máme tu jednu ukážku, ktorú máme tu pri Bratislave, tesne Janíky, Dolné Janíky, kde máme takú malú palanku pri prechode cez Malý Dunaj, Alte Schanz je tam hore napísané a takto ju zakreslil náš taký kolega, s ktorým sme uvažovali robiť výstavu, ktorý zakresluje modely, teda plány hradov z toho obdobia 16. 17. storočia, prípadne vytvára nové asi tak predstavy, ako tie hrady mohli vyzerať, také analytické rekonštrukcie tých hradov a tu nám poskytol obrázok práve tejto janickej malej šance.
Takže tomu sa on tak ako doslova vedecky zaoberá, Friedrich Koenig sa volá teda tento výtvarník. No, spomínaný Daniel Špeklin, čiže toto je tá jeho architektúra von Festungen, jeho traktát, kde teda tiež rozpráva o ideálnom meste. Zase samozrejme tie polygonálne, centrálne pôdory urbanizmus a tu máme jeho model, jeho maniery Špeklinovskej, ktorá bola, on teda dosť kritizoval tie talianské maniere, takže toto je ako keby vylepšenie tých talianských škôl, aj teda od nejakých 20 rokov neskôr pôsobil, ale pohyboval sa tu na našom území, opravoval napríklad Komárno a tak ďalej, takže bol to významný nemecký architekt a sťažoval sa na to, že dvor je pod vplyvom talianských architektov, ktorí častokrát troška klamali telom viac ako mohli, čo je hlavne ten Giuseppe Priami potom od tých niekoľko rokov neskôr, ktoré už by sme mohli nazvať aj takým malým hochštaplerom, ktorý už sa len takto hrajkal, ale vlastne nič normálne nebol schopný veľmi postaviť. Toto je potom ukážka samozrejme ďalších významného takého inžiniera, ktorý chodil po inšpekciách po všetkých pevnostiach a zakresloval ich vtedajší stav, to je rok 1639-40 približne, Johann Ledentu. Je veľmi pekná kresba, vtedy v zásade vtáčia perspektíva neexistovala, ale predsa len pri týchto geometrických pevnostiach si to vedeli predstaviť. To ešte budeme vidieť na ďalších obrázkoch. Takže vedel vlastne vytvoriť, napriek tomu, že nebol v žiadnom balóne a podobne, tak vedel takéto krásnu vtáčiu perspektívu vytvoriť pevnosti, nové zámky. Ďalšia, sú to samozrejme známe veci. Tu je potom ukážka, ako sa vlastne taká pevnosť na zelenej lúke, tak povediac, vytvárala, čiže sa takto vykolíkovala. V zásade veľmi jednoduchá záležitosť a vlastne to, čo sa okolo pevnosti vykopala tá priekopa, tak tá vlastne slúžila ako materiál pre vytvorenie tých bastionov a teda tých kurtín. Čiže sa tá zemina sa nahrnula smerom dovnútra a potom sa obstávala teda z jednej aj z druhej strany buď kameňom alebo tehlou, prípadne len drevom podľa toho, ako bolo. A aby si teda vedeli pomôcť, aj tí architekti, aj samozrejme to vedeli ukázať tým stavebníkom, tak sa robili na mieste aj modely. Čiže už sa vytvárali v tom čase modely. Toto sú samozrejme už také neskoršie grafiky až z konca 17. storočia, ale tá prax fungovala už asi aj v 16. storočí. Tu sú potom práve presne tie ukážky, kde vidíte, ako si to vedeli preniesť, ako to vedeli potom dať do tých línií, aby teda vytvorili tú štruktúru tých pevností, ako ich tu môžete vidieť. Čiže mali na to vlastne určité pomocky, ktoré im tú perspektívu vedeli takto zobraziť, byť vlastne čiary a len pospájali body a mali z toho potom tú 6-boky podory pevnosti. Tu je ďalšia takáto ukážka. No, tu ešte potom taká ukážka, to je niekde na nejakém rameni Dunaja, čiže zase ten prechod cez Dunaj, ktorý bol chránený takouto pevnostkou. A tu vidíte tú štruktúru, akým spôsobom vlastne si zabezpečovali, že aké to bolo náročné. Všetky z tie stavby boli častokrát na rôznych podmočených terénoch, lebo ich stavali v blízkosti riek. A keď potrebovali potom rôzne hrádze alebo samotné pevnosti stavať, tak sa to robilo tak, že sa nabíjali koly, tak ako sa hovorí o Benátkach, že je postavená na drevených koloch, tak aj tu sa vlastne používal tento systém, ktorý teda spevňoval tie brehy a samozrejme aj samotné múry tej pevnosti. Špeciálne Leopoldovská pevnosť, ktorá bola vybratá na tom území, teda kde dneska existuje, bola častokrát zamačaná vodami Váhu a sťažoval sa na to potom ten architekt, že je s tým veľký problém pri tom zakladaní tej stavby ako takej. V podstate samozrejme sa títo architekti písali rôzne teoretické traktáty vyplývajúce z ich osobných skúseností, slúžili ako vyučovací materiál napríklad pre kavalierské vzdelanie šlachty v 18. storočí, kde kopírovanie a kreslenie pevnosti, pohľady, pôdorysy, detaily a podobne boli povinnou súčasťou vyučovania.
Kopírovanie plánov sa dialo pomocou použitia ihiel, kde hlavné body podorysu boli prepichnuté na spodný čistý papier a následne sa body pospájali perom a dofarbovali akvarelom. Vznikol vlastne aj farebný kánon, kde červená znázorňovala múry, žltá samotné stavby, modrá, modrozelená vodu a zelená alebo hnedá okolie. Ludwig Wilhelm Badenský Kurfürst, tzv. Türkenlui, v podstate, ktorý bol predsedom Hofkriegsrátu vo Viedni, práve si doviezol takéto kópie anjeliniovských máp a plánov do Karlsruhe, ktoré my teda vystavujeme v tých plánbendoch tu na výstave. Práve preto, že to boli väčšinou všetko už kópie, čiže to, čo vyzerá ako anjeliniovská pevnosť zakreslená, tak je vlastne už kópia z roku 1660, 70 a tak ďalej, 80. Čiže to už sú také mladšie. Tu potom vidíte v podstate, ako sa vlastne v tej dobe zakreslovali. Čiže toto je Leopoldov, konkrétne s Váhom a s Hlohovcom a vidíte, že zobrazuje sa v podstate spôsobom, že niečo je ako podorys, čiže plocha a niečo je potom ako rez a niečo je ako pozadie robené, čiže samotné podorysy v tom čase relatívne presné a je teda hodnoverné, čo mu napomáhali vtedy vysokokvalitné meracie prístroje. Meralo sa krokmi za pomocou šnúr, pásma a reťazí, videli sme čiastočne, s krokovým kompasom na určenie úhlov. Pre vypracovanie návrhu pevnosti bolo potrebné vyrobiť podorys, obrys, rezy, pozdĺžné a priečné a profiláciu, ktoré na papier zachytával staviteľ pomocou kružnice, pravítka a uholníka, čiže mal aj takú svoju krabicu náradím a podobne. Keďže pevnosti boli kvôli svojej veľkosti ťažko priehľadné, pohľad z hora v stáčej perspektívy nebol v tom čase možný, tak ostalo na kresbovej vizualizácii, imaginácii alebo pre lepšie pochopenie ostalo to pri výrobe modelu, aby to teda vedeli aj tí menej zdatní pochopiť. Rôzne perspektívne zobrazovacie metódy našli teda vo vojenskej perspektíve svoju syntézu, keď sa vlastne tá lineárna perspektíva spája s ortogonálnou. Teoretikom perspektívneho zobrazovania sa stal potom Hans Friedemann de Vries a budeme vlastne, nehovorím, že od neho, ale podobné veci vidieť ešte ďalej. Regulované podorysy centrálne vystavaných hviezdičových pevností išli ruka v ruke s predstavami o ideálnom, teda renesančnom meste, čo sme si už teda tiež ukázali. Napriek vývoju a zdokonalovaniu kartografických schopností a zručností v oblasti mapovania a zakreslovania krajiny, ako to môžeme vidieť tu, podorysných plánov miest a pevností, bola teda kvalita toho záznamu relatívne slabá. V podstate veľmi kolísavá. Pri dosahovaní trojrozmernosti zobrazenia pracovali architekti na plánoch či v teoretických traktátoch kombinovaním ichnografie, čiže prevedenia podorysu, ortografie, zobrazenia pozdĺžných a priečných rezopohľadov, z ktorých sa dali vytiahnuť výšky, hĺbky a šírky, a scenografie, čiže z perspektívneho zobrazenia celku v duchu trojrozmerného modelu. Pri mapách sa samozrejme náražalo na ťažkosti so zobrazením terénu, to vidíte aj tu, že v podstate to vyzerá veľmi plošné, tam sú nejaké kopečky a tak ďalej, ale to teda absolútne nezodpovedá ako keby realite. Ale už budem pomaličky na konci tejto teórie a potom si pozrieme nejaké obrázky konkrétnych pevností a tak ďalej. Výstavba moderných bastionových pevností bola natoľko finančne a technicky náročná, že sa stávali len na strategicky dôležitých miestach a bežnej nižšej šlachte nebolo z tohto dôvodu ani pomyslieť na ich realizáciu, nebolo možné, nehovoriac o zabezpečení dostatočného množstva palných zbraní, munície a zásob a vojska, pretože takáto veľká pevnosť v podstate mala v sebe niekoľko tisíc vojakov alebo vedela teda do seba vstrebať. A to bežná proste šlachtická nejaká posádka nebola schopná zabezpečiť nejako. Ani tú výstavbu, ani údržbu toho vojska. Takže to si mohli dovoliť len centralisticky zriaďované a spravované štáty, ako teda boli Habsburgovci, alebo teda Habsburská ríša. A tí vychádzali samozrejme z viacerých zdrojov, nielen teda od podaných a tak ďalej, ale aj na rôznych nadnárodných dohodách a výzvach, ako napríklad v Regensburgu na tzv. Tureckom ríšskom sneme Turkenreichstag sa vo forme naliehavej pomoci Eilende Hilfe alebo pravidelnej pomoci Beharrliche Hilfe a tzv. Baugeld
takže stavebné peniaze sa vlastne tá Türkenhilfe ohlasovala a aj nielen v Rezne, ale aj na Augsburskom sneme. A my vieme, že napríklad Nové Zámky z veľkej časti financovali české stavy, takže napriek tomu, že teda bola to pevnosť určená na obranu Viedne, to aj preto, lebo tie pevnosti samozrejme boli síce veľmi od seba vzdialené, ale viazali na seba vojsko, aj to nepriateľské, nedalo sa cez tú pevnosť ignorovať, lebo práve z tej pevnosti sa dalo vyrážať do protiútoku, čiže keď chceli smerovať na Viedeň, tak si museli podmaniť napríklad Nové Zámky. Takže bastionové pevnosti neboli len obrannými dielami, ale symbolom demonštrácie moci. Čiže, a to nielen voči nepriateľovi Osmanom ako takým, ale smerom dovnútra krajiny. Zásadným nástrojom inštitucionálnej dominancie, čiže Habsburgovci ako panovník voči svojim podaným a voči nepriateľom. Čiže tá inštitucionálna dominancia sa prejavovala napríklad aj v tom, že hlavne v 16. storočí okrem niekoľkých rodov uhorských, ktoré boli akože na strane katolíkov a Habsburgovcov, ako boli Pálfiovci, Estraziovci, v podstate nemali šancu byť veliteľmi tých pevností. To bolo všetko to boli nemecká šlachta a Taliani a podobne, pretože im nedôverovali. Nedôverovali im z hľadiska toho, že samozrejme tam boli tie protistavovské povstania, oni teda zahraničnú vládu nikdy veľmi neprijali v stredoveku, uhorská šlachta, takže oni to veľmi dobre vedeli, takže väčšina tých pevností, ktoré mohli byť potom použité proti ním, tak boli obsadzovaní tí velitelia proste zahraničnými veliteľmi. Teda tie posty. Údržba bastionových pevností bola veľmi finančne náročná, a vlastne ich budovanie nezrealizovali ani samotní Osmania a to bol vlastne jeden z dôvodov ich straty dobytých uhorských území, pretože Osmania nepriniesli žiaden zásadný príspevok do vývoja novodobých bastionových pevností, respektíve do vojenského staviteľstva v tom čase, ale len využívali a obnovovali to, čo získali, čo dobili. Hej. Čiže nie je to tak, ako to bolo v stredoveku, že naopak západoeurópska vojenská architektúra, hrady a tak ďalej boli inšpirované pevnosťami a konštrukčnými princípmi opevnených hradov, a sídiel Blízkeho východu, ktoré potom, čo teda boli uplatnené u nás v Európe vracajúcimi sa križiakmi v ich rodových sídlach, čiže množstvo vlastne prvkov stredovekých hradov a architektúr boli ovplyvnené architektúrami z Blízkeho východu. A už na záver len toľko, že 300 rokov trvajúci fenomén bastionových pevností by sme mohli porovnať možno so stavebnou produkciou a aktivitou stredoveku, pri ktorej vyrastli v Európe európske gotické katedrály a v podstate ich ukončila nielen tá spomínaná finančná náročnosť, ale v predstihu zdokonalovaná vojenská technika, stratégia a taktika. Čiže vlastne tie bastionové pevnosti sa práve v tom čase, keď Adolf von Sastrov robí tie modely a tak ďalej, už v podstate ako vyučovacie pomôcky už strácala na význame a vlastne napríklad už armády Napoleona Bonaparteho dobíjať tieto pevnosti veľmi nemuseli a osudy národov a štátov sa teda odohrávali opäť na otvorenom bitevnom poli. Takže toľko asi k tej teórie. Ja ešte tu mám nejaké obrázky, ktoré dokresľujú teda ten typ rôznych pevností, ako sa zakreslovali. Máme tu Bratislavu, máme tu Košice, aj s tou citadelou, ktorá teda vznikla až v 70. rokoch 17. storočia. Pôvodne bola 5-hviezdicová, ale Tököli dal zbúrať tie 2 hviezdice smerujúce obratené k smerom k mestu práve z dôvodu toho, že nechcel, aby tá citadela bola samostatná voči mestu, lebo by tým pádom, keby ju obsadili nepriateľské vojska, tak by vlastne ohrozovali mesto. Takže dal zbúrať tie dve bastióny, aby teda bola ako keby otvorená voči mestu a neohrozovalo to mesto. Tu máme potom, tuším, Šintavu. Šintava bola esterháziovská, moderná, nazvime to bastionová pevnosť, ale len toho štvorcového typu. A Podorisu, kde napríklad boli tí 4 esterháziovci, ktorí padli vo Vzokanoch vlastne držaní, kým ich o 3 mesiace po
po tom, čo boli zabití na bojovom poli, boli teda potom pochovaní v Trnave v kostole, tam ich držali v Šintave na pevnosti, kým ich teda previezli do Trnavy na pohreb. A to už je len plán mestskej pevnosti Leopoldov, čiže len aby ste videli, tiež sú tu tie rezy a tak ďalej, popisy, všetko veľmi presné. V podstate z pevnosti dneska existuje samotná teda to opevnenie a teda ten lichobežníkový, alebo teda taký zrezaný trojuholník, ten tvar, ten ešte existuje. Ostatné časti opevnenia boli v priebehu 18. až 20. storočia postupne zlikvidované. Mám tu ešte potom ďalšiu ukážku Leopoldova, čiže aj s tým rozšírením, ktoré sa čiastočne realizovalo, čiže s tými ravelinmi medzi bastionmi. A potom sú tu aj také ukážky práve veľmi, ktoré ukazujú také veľmi nekvalitné, väčšinou talianske grafiky, tie horné dva obrázky, a to je Levice a Komárno, kde keď si to trocha, ak to poznáte, tak si uvedomíte, že to vôbec Komárno ani zďaleka ne, Levice čiastočne, ale tiež to je dosť ďaleko od skutočnosti, takže sa veľa vecí, hlavne v grafike objavujú veduty miest a opevnení, ktoré s realitou nemajú, čiže tí ľudia tam nikdy neboli a veľmi skresľujú tú situáciu aj napríklad pre architektov, respektíve historikov umenia, ktorí bádajú v rámci pamiatkových výskumov takéto lokality. Ja som pracoval pred 2 rokmi na pamiatkovom výskumu Levického hradu a teda tomu sa ešte dostaneme. Tam sú potom úplne inak to vyzeralo, ako teda to vidíte tu. A toto je taký zás Ferdinanda III. Viedeň, čiže ešte od strany Dunaja, a toho ramena Dunajského, lebo hlavný tok je troška ďalej ešte. Na sever, tu je opačný pohľad, teda na sever je Dunaj, tak tam ešte stará stredoveká hradba a potom už je dostavovaná teda tá moderná bastionová, ktorá, a tu je napríklad arzenál, a takýto podobný arzenál s takouto architektúrou bol aj v Košiciach postavený svojho času, lebo Košice boli tiež týmto Festungsštátom a boli významným teda mestom norimberskí delojári a zbrojári tam pracovali, boli tam dovezení a pracovali pre teda vojska. Tu ešte sú samozrejme takéto ukážky vlastne našich najvýznamnejších pevností v Uhorsku, čiže sa tam nájde aj Bratislava hneď vľavo hore a ďalšie Košice a podobne. Takže viacero takýchto, ktoré tiež nie celkom súvisia s nejakou realitou. A už sa dostávame teda k tej domácej tvorbe. To už poviem si tak, budeme si hovoriť tak akože jednotlivé ukážky. A tu už len nakoniec na záver tejto prezentácie 2 ukážky osmanskej predstavy o zobrazení plánov miest, respektíve nejakej krajiny, ak by sme to tak mohli povedať. Toto je vľavo je Ostrihom, čiže zobrazenie Ostrihomu a teda s takým vojenským táborom. A vpravo to je už rok 1683, to je plán obliehania Viedne. Čiže keď si zoberete, aké je to je jak rozprávko, jak detská kresbička, tak to si predstavovali Štefansdom tam s tou hlavnou vežou a tak ďalej. Takže toto je z Mestského múzea z Viedne. Takýto plán osmanský a tu sú tie srandovné diela tam také nakreslené a tak ďalej. Takže to už je také oproti tomu, čo zase my, ako sme zobrazovali už teda stredoeurópania v tom čase, tak to je zase veľký rozdiel. Hej. Toto je také rozprávkové a tam to malo predsa len nejakú blízkosť k realite. Trenčín som vám už spomínal, takže Trenčíne to už ste vlastne videli, neviem, či sa mi to otvorí tak rýchlo nejako, môžem to prejsť. No to sme videli, tu potom pár obrázkov teda toho južného opevnenia, ktoré môžete vidieť aj na tom videjku, takže to len tak rýchlo prebehnem aj s kolegami. No, prvé bastionové opevnenia na našom území vznikajú na niektorých miestach takmer súčasne a jedným z prvých je veľmi zvláštne je hrad Stará Ľubovňa a keď si pozrete vľavo,
ten Ušnicový bastión, ktorý bol postavený niekedy podľa Andreja Fialu a teda výskumníkov okolo roku 1550 až 60, tak tieto nápravo boli už potom mladšie, tak v podstate na hrade je to ojedinelá situácia, pretože na hradoch sa tie bastióny ťažko dali realizovať kvôli terénnemu. To potrebovali mať rovinu v prvej rade. A to aj s kazematami je to znázornené, alebo teda postavené, že to je jeden z takých prvých, tu je to potom na takom staršom z 19. storočie pláne, aj s tými kazematami. To je jedna z prvých naozaj takých akože využitie teda talianskej fortifikačnej architektúry, takto to vyzerá, keď prichádzate k hradu. A takto z vrchu z tej veže sa dá vidieť na ten bastión, hej, čiže s tými takzvanými ušami, aj keď teda tu v takej troška inej forme. Tu je ten bastión, čiže takto. Vrátime sa k ďalšej ukážke Levice. Levice, toto je výrez obrázku od Johana Ledentu, už teda kopírovaného Johana Ledentu, kde je teda vidieť tento jeden bastión. To bol ale taký nožnicový bastión, taký ako keby zložený z dvoch dohromady. Ten dodnes na hrade existuje, žiaľ Bohu je zarastený, nevenujú sa mu, pričom keby ho tak podobne ako ten trenčiansky rondel obnovili, tak by to bola atrakcia úplne fantastická, si myslím. Takže tu máme potom vlastne, to je tento bastión. A samotný hrad je na kopci a tieto bastióny už sú mladšie, to už sú až zo 17. storočia. A ešte máme čas, dobre, máme. To je zase ukážka zamerania zo 60. rokov toho bastiónu, lebo hovorím, není ho veľmi vidno. A toto je napríklad zase Niccolo Agnolini, keď sa tu teda pohyboval na týchto pevnostiach v Uhorsku a tu vidíte tiež krásne ten bastión vpravo, s bránou, za obdobia Štefana Dobo bola tá brána postavená, potom neskôr za Sigfrida Koloniča, ktorý vlastnil ten Levický hrad ako veliteľ, tiež vlastne nie uhorský šlachtic, tak tam dostával k tej bráne potom aj taký ako keby palác. A ešte tá ľavá strana, ako vidíte, kde bola voda, lebo tam sa slievajú také dve malé riečky, na tej ich západnej strane, tak tam je ešte to opevnenie drevené. Tam je ešte drevená tá hradba, hej. A toto robil ten Sigismondo da Preta de Pisa a on so synom Feličem. Feliče sa podielal aj na obnove košického opevnenia, lebo to v 1556 roku Košice čiastočne vyhoreli a hovorí sa, že vyhoreli aj hradby, čiže znamená, že časť hradieb musela byť drevená v tom čase a potom vlastne sa stávala, aj budeme ešte vidieť Košice, že sa stávali potom už teda tá moderná bastiónová pevnosť niekedy v tej druhej polovice 16. storočia. Toto je tak, no tu vidíte vlastne z vrchu, z hradu na ten bastión, to je dneska o mnoho viacej zarastené, takže nedá sa to v podstate normálne nafotiť, toto je ešte taký, že čosi. Toto je zvonkajší pohľad na ten bastión, čiže tu v zime, keď ešte troška z neho niečo vidíte, ale ináč je v podstate neviditeľný v lete. Zase ten spodok je ten bastión, to sú fotky z 20. rokov a má menej rokov, takže takto. Tu je zase taká kresba tiež Agnoliniovská, ale prekreslené tým Friedrichom Königom, o ktorom som vám spomínal, kde ešte aj potom taký mladší zápis, ale zo 17. storočia tuším, ktorý hovorí o tej pevnosti a on prekresluje v podstate ešte tiež, keď táto západná strana, lebo to je otočené, ako vidíte, severka je tu, bola ešte nedostávaná a potom až teda v 17. storočí sa tam dostávala tá časť, ktorú teda aj dnes je tam to múzeum Tekovské, ktoré môžete teda navštíviť. Tu sú ešte také ukážky práve tých jeho rekonštrukcií, že asi ako mohli vyzerať Levice. A to je napríklad ďalšie Atlanty, lebo tie Atlanty tých Agnoliniovcov boli potom rozšírené a kopírovali sa, jedni sú uložené v tom Karlsruhe, skadiaľ my máme teda požičané. Vo Viedni sú, v Štokholme, v Stuttgarte, v
v Mníchove a v Drážďanoch. Takže ako rozširovalo sa to dosť podstate. A toto je tá mladšia časť levického opevnenia, ktorá, tu sa hovorí, že mali Turci, keď boli levice chvíľku obsadili, že tu mali ako keby mešitu vraj, ale to sú také akože skorej narratívy, ktoré sa nedajú celkom. To je tá časť opevnenia na tej juhozápadnej strane. To, čo sme poznali ešte v 16. storočí ako drevené, tak to potom v 17. storočí takto postavili. Tu sme aj s kolegami. A toto je tá mladšia, to je ten, čo sme videli, tento bastión, tento tu. Tak to bolo pôvodne tiež tak, že to bola bašta a tú baštu potom obmurovali takýmto akože bastionovým tvarom. Takže to už sú tie modifikácie, ktoré tu nastávajú, že neboli schopní vlastne postaviť klasickú bastionovú pevnosť, lebo na to, hovorím, neboli ani peniaze, ani priestor. To je pohľad vlastne na ten jeden z tých bastionov. To je tejto je myslím všetko. A Zvolen je zaujímavý z hľadiska, tam tiež vznikla, predpokladá sa, že v 60. rokoch tento hrotový bastión, čiže tu máte Zvolenský zámok, tu je mesto na tejto strane, tu je južná strana, čiže smerom na Krupinu a z tej strany od toho prielomu, tak povediac od Krupiny sa očakávalo, že teda by mohli prísť Osmania, tak tu vybudovali takýto obrovský bastión. Giulio Ferraris vraj bol ten autor toho bastiónu a on sa tu je aj s mestom, čiže celkový záznam zase troška otočená poloha, ale tam je sever, tu je juh, doľava. Čiže časť opevnenia mesta existuje, ale to, čo tu nás sú síce naznačené, že sú to takéto päťboké útvary, ale to vlastne není klasický bastión, to budeme aj potom ešte vidieť inde, lebo neboli vyplnené tou hlinou a to boli len tenké múry. Tie múry z vojenského hradby majú 70 cm. To by jeden kanón rozstrieľal okamžite, takže to boli viac menej opevnenia, ktoré slúžili len pre bežnú pechotu, ako obrana proti pechote alebo jazdcom, ale nie proti armáde, ktorá by dotiahla s kanónmi, tak tam jediná záchrana by bol samotný hrad ako taký a samozrejme tento výrazný hrotový bastión. Takto je zobrazený v roku 1710 inžinierom Flickom, ktorý bol vtedy na hrade kapitánom. Takže tu už máme kapitánsky dom, ako poznáme, proste Zvolen viac menej v súčasnom vzhľade takmer a k tomu je teda tento bastión. A tu ešte raz je ten bastión takto nakreslený a potom máme aj dve fotky. Mal som viacej, ale nevedel som ich nájsť, tak sa ospravedlňujem. To je vrchná časť bastiónu a tak to vyzerá. Čiže je zachovaný tam dole potom v tom parku ten obrnený vlak z SNP. Takže keď budete niekedy vo Zvolenie, tak si to tam treba ísť pozrieť, lebo to je obrovská stavba. Skutočne odporúčam vidieť. No a potom už prichádzajú také rôzne veci, ktoré vlastne dokladajú aj ten strach pred Osmanmi a to je napríklad starý zámok v Banskej Štiavnici, kde vlastne z kostola spravili veľkú pevnosť. Čiže im stálo za to, že farský kostol premenia na v podstate pevnosť, čo je teda, by sme mohli nazvať až nehorázne, že ak sa teda banskí mešťania báli teda Osmanov, že obetovali aj chrám Boží na pevnosť, ale tak chrám Boží býva aj samozrejme Božou pevnosťou, takže možno, že to tak zobrali. Takže tu len niekoľko ukážok, tiež ste pravdepodobne viacerí z vás v Banskej Štiavnici na zámku boli, takže to len tak ako narýchlo. Červený kameň samozrejme nie je klasická bastionová pevnosť, je to naozaj skorej baštová, rondelová pevnosť. Tiež uvažovala, že Albrecht Dürer tam nejakým spôsobom bol inšpiráciou pre výstavbu, keďže Fuggerovci vlastne stavali túto pevnosť, tento hrad kaštiel alebo hrad zámok v podstate. Takže toto je model, ktorý majú teda na červenom kameni a bol vystavovaný tu v Bratislave na výstave prednedávnom. A toto je samozrejme pôdorys, aj teda s tými rokmi, kedy teda z toho stredovekého hradu, ktorý sa už len čiastočne nachádza v tejto strednej časti, teda vybudovali potom túto veľkú baštovú pevnosť s tými kazematami a to je vstup, ukazujem to aj kvôli tomu, že budeme za chvíľku vidieť aj hrad Forchtenstein, ktorý je veľmi podobným štýlom postavený.
alebo teda opevnený v tom čase, takže to sú také pohľady, toto je v rámci tých kazemát a toto je ten veľký priestor toho skladu takzvaného Fuggerovského, čiže a zase jedna z tých bašt, ktoré takto sú zväzené na jeden stĺp, čo je naozaj fantastická architektúra. Vlastne tiež nikdy nevyužitá v podstate ani pre žiadne účely, ani pre skladovanie, ani pre bojové nejaké situácie. Ďalej by som vám chcel ukázať, v tej dolnej Janiky sme už videli Forchtenstein. Takže Forchtenstein alebo Frakno po maďarsky, čiže mladšie rodové sídlo galantských Esterházyovcov, takto zakreslené na takejto mladšej grafike a takto vyzerá teda samotné, tak sa prerábali, tak boli schopní prerobiť stredoveký hrad na takúto čiastočne renesančnú pevnosť s veľmi ale luxusným obytným zázemím, takže tiež takéto veľké priekopy upravené a tak ďalej s takýmto mostom, čiže čiastočne aj ten vstup do hradu pripomína vstup na červený kameň. Tu sú tie klasické kordonové rímsy, ktoré sa v podstate objavujú na všetkých takýchto typov pevností. Takže to je, takto vlastne vyzerá ten hrad, keď k nemu prichádzate. Takže, pričom tento stredoveký Brit je, myslím, z 12. storočia alebo tak, takže samotný hrad je naozaj exkluzívnou záležitosťou a len 100 km od Bratislavy vzdialený, takže odporúčam návštevu, uvidíte tam podobný stan, ako máme my tu na výstave, ktorý vraj bol podľa tamojších historikov ukoristený pri nových zámkoch. Tu vám ukážujem jednu takú inú záležitosť a to je tzv. Fort Karev v Gdansku. To bola pevnosť pri vstupe od mora a rieky Wisly smerom do Gdanska ako hanzovného mesta. A vlastne ono to takto tá pevnosť vyzerá. To bola takáto akože maják, ten bol potom opevnený začiatkom 16. storočia, neskôr vybudovali takúto štvorkrydlovú alebo štvorbokú hviezdicovú pevnosť. A tak to je teda pôdorys tej pevnosti a tu krásne vidno vlastne ako medzi tým, jak je tá kurtina, jak sú tie dve bastióny, jak teda sa vedeli navzájom chrániť teda to pole, to sú vlastne tie delové otvory, už teda upravené samozrejme, ale to bol vlastne pohľad z tohto okna, tak povediac na tú. A toto je vlastne to, čo sa aj v nových zámkoch udialo, že bola samotná hradba, samotná kurtina a preto sa ešte stával takýto cvinger, kde bol také Fosbraj, sa to teda po francúzsky volá, taká akože ďalšia stavbička. Ale vrátim sa naspäť, ešte pár obrázkov sme tam nevideli. No a tuto vidno, toto sú tie batérie delové otvorené, čiže mali otvorenú strechu, aby teda ten dym vedel ísť von. Pri niektorých sa to potom uzatváralo a robili sa tam len také komíny, vetracie, ale tu na to bolo špeciálne tak urobené, že vlastne ten otvor to bola taká pozdĺžná štvorcový veľký priestor, ktorý teda umožňoval, aby teda zbytočne sa tam nedusili, keď sa teda z kanónov vystrelalo. Toto je od mora vlastne už zachytené, čiže a tu je tiež vlastne hore je teda ten otvor a takto sa nasúvali tie diela smerom k tým otvorom a teda chránili tú pevnosť. Takže to je len taká ukážka z Gdanska, keďže tieto architektúry sa rozširovali všade možne. Tu máme kaštiel Divín, ktorý tiež jednu dobu, teda Divín ako taký hrad, ktorý je nad kaštielom, ovládli Osmania. Sú o tom aj tie piesne písané a tak ďalej. Čiže zase tu máte tú štruktúru tých bastiónov a tak ďalej, ale hovorím, to nie je tá klasická bastionová architektúra, ako ju teda stavali talianskí architekti podľa ich tedajších. Nová pevnosť, len také ukážky, tu je samozrejme zase ten Ledentu, dva zábery, vieme sa posunúť ďalej, či ne, tu sa neviem, lebo to sú tie samostatné obrázky, čiže dva zábery z roku 1639 približne. Toto máme z našich planbandov, ktoré tu vystavujeme, takže toto je stará pevnosť a toto je nová pevnosť. Keďže my sme na videjku máme len starú pevnosť, tak tu je potom vlastne brána do novej pevnosti a toto sú vlastne tie vonkajšie múry tej novej pevnosti, hej, brána, vnútorná strana do pevnosti novej.
zase teda tie hlavné bastióny s tými strielňami, ktoré teda sú v novej pevnosti. A Košice ako jediný naozaj taký reálny Festungsstadt, takisto máme, vlastne na výstave sme ukazovali tento záber, ktorý už som vám raz ukazoval, čiže samotná mesto s tým, že tu je tá tzv. Katová bašta, tu je tiež taká tá jedna bašta typu kazematových strielní, ktoré vznikli ešte za Mateja Korvina. Tá bola potom už len obmurovaná alebo teda chránená ďalšou takýmto múrom a zhruba 7 bastiónov potom postavilo mesto okolo stredovekého hradobného alebo teda mestského múru. A teda to je tá situácia, keď bola teda citadela, ktorú potom zbúrali za Jozefa II. 1783 bol v Košiciach na návšteve a vlastne dal potom pokyn na zbúranie tej citadely. Keď ešte napríklad vo Viedni v tom čase normálne fungovalo to opevnenie mesta viedenského, ktoré sa búralo až vlastne veľmi neskoro v 19. storočí a z ktorého teda vznikol dnešný ring. No a tu máme Košice, napríklad toto je tiež taká zaujímavá vec, že na jednej strane sa hovorí, že košické bastionové opevnenie vzniklo na konci 16. storočia. Máme veľa tých plánov, podľa ktorých sa to malo postaviť, ale toto je Ledentus z roku 1639, máme dokonca dva pohľady, západný a východný na Košice a ako vidíte, tu žiadne bastióny nie sú. To je ešte v podstate stará stredoveká hradba, takže je teraz otázne, že lebo o Ledentum sa hovorilo, že skutočne prešiel tej pevnosti a že zakresloval ten stav, ktorý tam ako videl reálne. Ale tu, akože keď si to pozrete, tu sa o bastionoch ani nechyruje. Hej. Takže otázne je, že či predsa len bol na mieste, alebo tie bastiony by sa mu ľahšie zakreslovali možno ako samotná stredoveká hradba mesta, alebo naozaj táto hradba, ktorá tu je, nakreslená a je prekreslovaná potom aj v 17. storočí, ale vlastne mala vzniknúť na konci 16. či reálne bola naozaj postavená. Takže to ešte, a ten výskum, my vieme, že tieto bastióny existujú, ale boli postavené možno až v druhej polovici 17. storočia a nie ako sa hovorilo, že v 16. storočí. Toto je napríklad Niccolo Agnolini, čiže to je ten plán, tu máte staré opevnenie, to červené. To pôvodne bolo to Arpadovské, potom ho za Mateja Korvina rozširovali a tak ďalej, za Jagelloncov bolo dostavané a vlastne tu je tá Katová bašta a je tam vedľa nej je potom to Rodošto vystavané, kde teda strávil František Rákóczi svoje posledné dni a po prevezení ostatkov do Košíc ho potom priviezli aj teda ten dom, v ktorom on žil vo vyhnanstve a čiže plány je jedna vec, 16. storočie, 60. 70. roky 16. storočia a realita o 70 rokov Johann Ledentu, stredoveká hradba Košic. Takže ťažko povedať, čo je, kto tu klamal alebo neklamal, alebo ako to bolo postavené. Tu ešte ďalšia ukážka košického opevnenia. Naozaj významný Ferabosko tam myslím bol. Tento syn toho Pretada Pisu tam bol, ten Felice a tak ďalej, takže tak. No a tu ešte taká z mladšej od Jana Lichnera, čo robil teda tie stavebný charakter mestských hradieb a opevnení za čias tureckého nebezpečenstva ešte v 60. rokoch, takú štúdiu, tak tu má vlastne zakreslenú tú citadelu, o ktorej sa vedelo, že bola postavená, ale vlastne sa len pred pár rokmi, keď sa robil ten Košický aupark, sa vlastne vykopali časť tej pevnosti, základy teda tej pevnosti, takže v tom čase už áno, tie bastióny tam boli postavené, ale otázne je, že či nie až naozaj v 17. storočí. A toto majú mesto Košice, má taký prehľad, že asi ako to vyzeralo, keď to teda sa postupne stávalo a ten priemet do tej ako keby súčasnej mapy. Takže toľko k Košiciam a potom ešte mapy už máme. Nitra hrad samozrejme patrí tiež k takým lokalitám, ktoré mali postavenú vlastne čiastočne bastionové opevnenie, ktoré pri vstupe do hradu vidíte takto veľmi mohutné, ale tiež vzniklo vlastne až v 17.
storočí, pričom teda táto brána je staršia, ale tá bola len ako keby prispôsobená k tomu mladšiemu výstavbe pevnosti, takže toľko. To je Nitra, čiže to sú také ukážky, že aby ste mali predstavu, že kde všade sa nachádzajú tieto typy. Tu zase taká ukážka Petronelu, viac menej tu za Bratislavou, Petronel Carnuntum, a tu vám len chcem ukázať, že toto je tiež klasická len časť bastiónu v rámci toho kaštieľa. Petronele vedľa archeologických výpokopávok rímskych, kde je vlastne tiež vidno to ucho a za ním sú potom boli tie strielne. Vidno to tu pekne, hej, že tu boli vlastne pôvodne strielne, ktoré boli chránené týmto uchom, čiže len taká ukážka, aby ste si vedeli, ak bola chránená vlastne tá batéria strelecká proti teda nepriateľskej palbe. A ešte máme pár obrázkov, koľko máme 3 na hodinu a pol, takže už sme na konečku. Tu Pezinok, Modrá Šenkvice, čiže modrá, nebastionové opevnenie, dve také ukážky. Vedľa hasičskej stanice, teda bastion v Pezinku, pravdepodobne tiež poznáte. Na druhej strane potom sa ide k zámku pezinskému. Čiže to tiež vlastne vidíte taký akože otvorený bastion, nie ten vyplnený tou, možno bol svojho času, ťažko povedať, lebo tu nás ste nemali kde postaviť tie diela, hej, nemali tú plochu, tú plošinu, kde by mohli stáť. Čiže to je ako Pezinok. A toto je potom Šenkvice, tu mám takú mapu, vlastne opevnenie ako Šenkvického kostola, tiež s takýmito nárožnými bastionovými vežičkami, a takto to teda reálne vyzerá. Dneska v tom teréne ešte tu je s týmito lastovičími chvostami renesančnými na tej atike, tak povediac. Takže to je niekedy až prekvapivé, kde sa čo všelikde nachádza z týchto. Pobedím je zase podobný typ, ale nie toho typu tých hranatých bastionov, ale klasických bášt, čiže opevnený kostol v Pobedíme pri Piešťanoch. Takže s takýmito proste hradbami a baštami v každom kúte a ešte aj s vežou vstupnou bránou, čiže tiež jeden takéto možné. Ale to sú všetko veci 1670, 80 už v podstate v dobe, kedy Osmania sa tu ešte síce pohybovali, však mali obsadené nové zámky, ale aj sa to teda budovalo, čiže to trvalo nejakú dobu, čiže oni tu neboli celú dobu, neohrozovali to územie natoľko, že mohlo sa aj kľudne stávať, hej, že nebolo to také. Prietrž, to je zaujímavá lokalita, to je takéto malé opevnenie lichobežníkového tvaru, 36 a 50 metrov veľké, čiže 50 x 36 hruba veľké. Je to pri Jablonici na Záhorí a v podstate ešte sa z toho zachovalo relatívne veľa. A pravdepodobne vôbec to pre Osmanov, ako proti Osmanom neslúžilo, lebo tiež sa to stávalo až koncom 17. storočia. Pravdepodobne to skôr súviselo s náboženskými vojnami. Takže aj také máme na Slovensku a je to také, že ani neviete. No a Pukanec je dôležitý, lebo Pukanec aj teda Krupinu tu máme. Krupina zase Anieliniovská kresba opevnenia Krupiny, ideálny stav, ktorý sa samozrejme takto úplne nezrealizoval. Kostol stredoveký, vlastne románsky, bol samozrejme opevnený ešte v stredoveku. Potom ho ešte takto chceli doopevňovať. On je na takom troška vyvýšení voči teda samotnému mestu, ale napríklad tento bastión má trocha iný tvar. Existuje dodnes táto strana a myslím, že ešte aj niečo z tejto strany je zachované z opevnenia Krupiny. Tu mám len takýto starý záber práve na ten juho-západný bastión. Mal som fotky tiež, nevedel som nájsť. A pravdepodobne sa jedná o tento bastión, hej, takže to, lebo to je tiež úplne troška to je krížené, čiže hore je kostol opevnený, táto bašta sa aj tuším, že Husická dokonca bola, alebo tak nejako, ale to s tým tiež nemám myslím nič súvislé. Takže Krupina a potom prechádzame na tiež prekvapujúco, bol som niekoľkokrát v Pukanci, ale bol som v kostole, ako sa zaujímať, lebo kostol je veľmi významnou stavbou stredovekou, aj teda s tým mobiliárom, ktorý tam je. Ale vlastne nikdy som si neuvedomil, keďže sme chodili okolo kostola, že tu je aj
vlastne časť zachovanej pevnosti, respektíve opevnenia bastionového pukaneckého a toľko ešte tam toho je zachovaného, čiže veľmi slušne. S tým, že toto je táto časť, túto časť sme v zásade videli, ale ako vidíte tiež je to kresba toho Nicola Agnelliniho, ktorý tam teda aj pobýval nejakú dobu a pravdepodobne toto, čo on navrhoval, tak sa potom nezrealizovalo, ale zrealizovalo sa to až možno 100 rokov neskôr. To, čo ste mohli vidieť, čiže nesedí to celkom. Tu je vstup do mesta, ktorý mal normálnu bránu, takú veľkú obytnú bránu vstupnú a tak ďalej. Tu je to naznačené len také, tak veľmi ako že jednoducho, čiže to bola predstava vtedajšia, ale celkom niečo iné sa zrealizovalo v konečnom efekte. Takže a už myslím končím, už tam nemám. Ešte Svätý Jur, áno, tu je ešte potom vlastne, to som si bol minulý týždeň vybehnúť, to sú naše hradby okolo Svätého Jura. Jur mám strašne rád, takže rád tam chodím a teda tam je ešte na tej strane od Bratislavy relatívne, toto je z druhej strany, toto je od Pezinka, ale toto je od Bratislavy ešte relatívne dosť veľa zachovaného tej tzv. Bastiony. Ináč Jur bol tiež dobitý, nazvime to Osmanmi a tak ďalej, takže lebo zase tie múry neboli veľmi vysoké a cez to sa teda Osmania vedeli bez problémov akože dostať. Čiže typ bastionovej pevnosti, minimálne vo formálneho hľadiska, ale samozrejme, že nemal všetky tie znaky aj kvôli tomu, že mesto samo o sebe nemalo toľko kanónov, nemalo toľko ľudí, nemalo nič, aby vedelo vlastne chrániť to mesto. Takže mesto relatívne veľké, aj citadelu Košickú dobili bez problémov povstalci, lebo na citadele, ktorá mala obrovskú rozlohu a veľkosť, bolo možno 50 vojakov, ktorí ju strážili. Čiže keď ste si aj postavili rovno rebrík a vyliezli ste hore, kým pribehol nejaký vojak z druhej strany, tak už boli na hradbách vlastne nepriatelia. Takže ľudia neboli, peniaze neboli, munícia nebola, takže častokrát to boli také aktivity stavebné, ktoré vlastne sa nenaplnili alebo nesplnili účel, pre ktorý boli stavané, lebo proste nevedeli to zabezpečiť nijako, ani finančne, ani ľudsky, ani nijako. Takže toľko z mojej strany, to sú také tie najbežnejšie ukážky. Samozrejme dá sa toho vidieť viacej na Slovensku, rôznych typov opevnení. Takmer každý hrad v tom 17. storočí bol upravovaný týmto spôsobom. Viac či menej sa snažili vytvárať. Tam sa samozrejme musí podriadovať tomu terénu, lebo hrad je väčšinou na kopci, tak ako tu. A tým pádom ten účel, že zalomených hradieb, ktoré mali niečo chrániť a podobne, síce to plnilo, ale to už aj v stredoveku boli zalomené hradby a tak ďalej. Choďte sa pozrieť len tu do Hainburgu. Tá hradba pochádza z 13. storočia, 1240, približne 50, ktorá je spojená s hradom Hainburg a tomto mestské opevnenie. A tam sú napríklad tie veže postavené, to sú štvorcové veže, ale sú nakoso voči hradobnému múru. Čiže vlastne vytvárajú tiež, by sme mohli povedať, že také trojuholníkové výčnelky, ale je to vlastne stredoveká stavba ešte, hej, takže pravdepodobne tiež inšpirovaná z blízko východnej, hlavne tá viedenská brána je pravdepodobne inšpirovaná východnou architektúrou pevnostnou. Takže toľko z mojej strany, ďakujem veľmi pekne.